Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan někdejší poslanec Slovenské národní rady, pan Peter Marček. Pane Marčeku, přeju dobrý večer, vítejte u nás na Svobodném rádiu a doufám, že se dnešní pořad na rozdíl od toho posledního nepovedeného podaří. Tak ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer, Petra Prajeva. Takisto všetkým poslucháčom vašeho Slobodného rádia. Dúfam, že bude aj zostane slobodné a po tých všetkých obvineniach a potom rozhodnutí súdu, takže vám želám, aby ste mali taký konečný oslobodujúci rozsudok, ako som ja dosiahol minulý týždeň v mojej obžalobe. A to mne zajímá. Vy ste byl obvinen a stál pred súdom za co? Za takzvané podnecovanie. Ja som mal podnecovať občanov Slovenskej republiky. V tom prípade, ak si pamätáte, určite česká verejnosť bola s tým dosť dobre oboznámená, keď podľa môjho názoru a názoru mnohých odborníkov bol zavraždený policajný prezident generál Lučanský. Áno. Pán Lučanský. No a ja som si vtedy dovolil oznámiť všetkým občanom, keďže som nemohol ísť na pohreb samotný pod Tatry, kde býval a kde žil pán generál Lučanský, kde bol aj pochovaný, tak som išiel symbolicky zapáliť sviečku pred policajné prezidium v Bratislave a vyzval som, alebo teda povedal som občanom Slovenskej republiky, že ja idem si uctiť pamiatku pána generála Lučanského, pretože si ho veľmi vážim a bol to jeden statočný policajt, ktorý bojoval práve proti mafii, ktorá tu dnes u nás vládne. A on bojoval proti všetkým, ktorí porušovali zákony a bol to jeden čestný policajt. No a na základe toho v Facebooku, lebo som na dvoch facebookových profiloch mojich, som oznámiť ľuďom, že tam ide o 14. hodine zapáliť sviečku a že kto bude chcieť, nech sa pridá, samozrejme, že k tomu úcteniu si tej pamiatky. No a vzhľadom k tomu, že vtedy bol núdzový stav u nás kvôli pandémii proti, teda kvôli COVID pandémii, tak samozrejme využili to okamžite a obvinili ma z podnecovania v čase pandémie. Že som vyzýval ľudí, aby prišli a tak. Z hodou okolností tam prišiel väčší počet občanov, prišlo tam okolo 500 ľudí, ale s tým, kto sa rozhodol pri zapalicečku alebo nerozhodol, s tým som ja v podstate nemal nič spoločné. Ja som uznamený, že ja idem zapaliť sviečku. No a na tomto bola vlastne postavená celé ich obvinenie. Aj žaloba. No a 2 roky som čakal na vytýčenie tohoto pojednávania. Pôvodne bol v decembri 21 vytýčený toto pojednávanie, ale keďže bola pandémia, tak som napísal, že to raz im nevadí, že bude pojednávanie vytýčené, kde budem ja, advokáti, sudcovia, prokurátor a tým, že pojednávanie je verejné, tak by tam mohla prísť aj verejnosť, tak odročili to pojednávanie a nakoniec ho dali až teraz po 2 rokov na 8.3. a dali to na taký pekný, významný deň Medzinárodného dňa žien na 13. hodinu, takže som mal veľkú radosť a na moje prekvapenie ešte v 14. deň som na 9. hodinu dostal predvolanie aj na miestny úrad za protest, ktorý som organizoval 17. novembra 22. roku. Ale ten bol zase nie kvôli tomu, lebo už nebol núdzový stav, ani žiadna pandémia, ktorá podľa mňa aj tak nikdy vôbec nebola. Tento miestny úrad a títo štátni zamestnanci usúdili, a podľa všetkého samozrejme, to je politická šikana na príkaz niekoho, že na tom koncerte bola pozvaná aj skupina Ortel, ktorú v Čechách určite dobre poznáte, lebo je to vaša kapela a dobre s nimi vychádzame, tak prišla nám zahrať na tento protest.
a mňa obvinili z priestupku, že bolo viac hudby ako hovoreného slova na tomto proteste a že to teda už nebol protest, ale bol to koncert. Takže proste využijú každý moment, len aby robili zle ľuďom, ktorí naozaj chcú poukázať na nezmyselné príkazy, nariadenia a nedodržovanie zákonov súčasnou vládnou mocou. Takže samozrejme, že som sa chcel sústrediť prvom rade na ten súd, na to pojednávanie, takže som preložil o týždeň tento miestny, teda toto predvolanie a to som nakoniec aj absolvoval, kde som bol podať vysvetlenie. Vysvetlenie som podal naprosto jasné. Samozrejme, že som necítil žiadnu vinu a pýtal som sa ich, či si mám stopkami merať, koľko sa spieva, koľko sa hovorí. Proste, že považujem to za absolútny nezmysel a neodôvodnené šikanovanie občanov. No, týmto som to považoval za porušovanie ľudských práv. No a nakoniec po tom, čo som poukázal, že keby si radšej pozreli a predvolali si pána ministra vnútra, ktorý je ich nadriedený, kde v telefónnom rozhovore jasne bolo deklarované, že mu niekto dal úplatok 100 000 eur a tým sa nikto nezaoberá. Ale to, či bolo o 2 minúty dlhšie hudba a ako hovorené slovo, tak tým sa zaoberalo a to je obrovský hriech. Samozrejme, že mi hrozila aj finančná pokuta. No, takisto som im pripomenul stíhačky MiG-29 na Ukrajinu a ďalšie iné prehrešky, ktoré urobila táto vláda len v krátkej poslednej dobe. Na čo potom som videl na tej pracovničke miestneho úradu, že jej to nebolo celkom príjemné a doslovne mi bolo povedané, že ona si len plní svoju prácu a príkazy, ktoré dostala. No a nakoniec verdikt bol taký, že som pokutu nedostal, ale dostal som pokaranie, takže to som dostával v škole, takže som bol na to zvyknutý, tak som to pokaranie prijal s pokorou a vstúpil som si do svedomia, že na budúce budem stopovať presne so stopkami, koľko bude hovorené slovo. Takže asi takto. No a čo sa týka toho môjho prípadu na súde, tak tam bolo niekoľko zvláštností. V deň pojednávania prokurátor, ktorý ma obvinil, ktorý podal obžalobu na mňa, tak ten zrazu na poslednú chvíľu bol odvolaný a preložený kdesi na východ Slovenska. A nový prokurátor, ktorý dostal spis vlastne v deň pojednávania, prišiel na pojednávanie a v podstate mi ho bolo ľúto, lebo ani nevedel, vlastne poriadne si to nemal čas naštudovať, že z čoho som obvinený a čo má požadovať ako prokuratúra, aký trest pre mňa. Hoci teda tam to bolo jasne napísané, tam hrozilo až 2 roky nepodmienečné, no ale prokurátor sa mi zdal taký pomerne korektný a pristupoval k celému pojednávaniu veľmi slušne. Bolo ma podporiť zo pár excelentných právnikov, ako bývalý predseda Najvyššieho súdu Štefan Harabín, ďalšia pani doktorka Judita Lašáková, ktorá zastupovala mnohých občanov Slovenskej republiky bezplatne v takýchto nezmyselných prípadoch, ako nosenie rúška, pokuty a tak ďalej, a radila im. No a samozrejme, boli tam aj alternatívne médiá, takže podporu som mal veľmi dobrú, za čo ďakujem všetkým priateľom a mojim podporovateľom, ktorí prišli, dali si tú námahu a prišli na súd. Dokonca tam bolo aj také strohé vyjadrenie pána doktora Harabína na toho prokurátora, že prečo keď dostane slovo, sa nepostaví, že zastupuje štát, proste ho tam zvozili jak malého chlapca. Nakoniec sa to nejak ukludnilo v tej sále, pretože môj advokát požiadal predsedu
súdu, že či by bol taký dobrý a povolil nám sedieť v prípade vypovedania. Takže povolil, tak tá situácia, to napätie, ako si kleslo a potom aj pán Harabin pochopil, že vlastne to by vyšvitlo neskôr, že vlastne ten prípad dostal ráno a že on ani tú žalobu nepripravoval. No a ešte tam bola jedna zvláštnosť, že pán predsedajúci okresného súdu Bratislava 3 podal sám na seba námietku pre zaujatosť, pretože môj advokát, ktorý bol, ja som mal troch advokátov, bývalého ministra vnútra Roberta Kaliňáka, pána doktora Chabadu a pána doktora Davida Lindnera, ktorí všetci traja sú mimochodom takisto obžalovaní ako ja, len v iných prípadoch, takže sme tam boli také pekné zoskupenie obžalovaných. No a môžem povedať, že pán Lindner, pán doktor Lindner, advokát, bol nadriadený tomu sudcovi, pretože bol predtým predseda trojky súdu, ale tým, že ho obžalovali, tak sa musel zdať funkcie predsedu súdu. No ale tento pán sudca, ktorý pojednával, tak podal námietku sám na seba, že on nebude prejednávať prípad, ktorý obhajuje jeho bývalý nadriadený. No ale vyšší súd rozhodol, že musí to pojednávať, takže v podstate už mu nič iné neostalo, len odpojednávať. Pravdepodobne usudzujem, že tam boli nejaké tlaky na nejaký trest, ktorý by nerad vyslovil, lebo si bol toho vedomý, že by to nebolo v poriadku v súlade s právom a zákonmi. No ale nakoniec sa to odpojednávalo celkom slušne po advokátovej hodinovej reči, kde krásne vysvetlil, aký je nezmysel celé to obvinenie. Spomenul tam samozrejme obvinenia ďalších troch jeho klientov. Medzi nimi bol doktor Fico, trojnásobný premiér, ktorý mal ten istý paragraf podnecovania, keď robil autoprotest. Len v jeho prípade už prokurátor stiahol tú obžalobu, lebo si uvedomili, že to je nezmysel. Potom tam boli dve obvinenia predsedu LSNS Mariana Kotlebu, ktorý mal ten istý paragraf podnecovanie za blokádu ciest autodopravcov, ktorú tiež prokurátor stiahol skôr, než prišlo k pojednávaniu. A ešte tam boli zdravotníci, ktorí pred Národnú radu v čase núdze prišli protestovať, tak aj to od toho ustúpila prokuratúra. Čo bolo zaujímavé, že iba môj prípad dali pojednávať, hoci tam bol už precedens. No a nakoniec po 2,5 hodine asi pojednávania ma pán sudca zbavil viny, čiže som bol nevinný v plnom rozsahu, voči čomu sa neodvolal ani pán prokurátor, ani my sme sa neodvolali. Takže ja hovorím vďaka pánu Bohu a možno aj toho strachu tých zamestnancov spravodlivosti, keď si uvedomili, že by to bolo absolútne nezmyselný proces a rozsudok by bol nepriateľný a mohol by vyvolať emócie a nespokojnosť vo verejnosti, tak som bol, ešte raz poviem, že v mojej obrovskej spokojnosti oslobodený v plnom rozsahu. No, tak zrejme u vás fungujú soudy mnohem více na základe zákonu a práva než u nás, protože my, ačkoliv jsme vůbec nic neprovedli, tak byl rozsudek předem připraven od samého počátku. A jenom řeknu takovou maličkost. Nás zaprvé ten první soud byl odročen, ten druhý trval 7 hodin. 7 hodin. Ano, 7 hodin. A pak nám ten soudce, samosoudce, tak nám dal 10 minut přestávku, aby připravil rozsudek a za 10 minut nás volali do sálu, kde 20 minut četl rozsudek. Rozumíte? Takže ono to bylo připravené všechno dopředu. 10 minut nemohl připravit rozsudek, který 20 minut čítal. Ano, přesně tak. No a ještě navíc, my jsme si tam vymohli jsme si tam ten inkriminovaný pořad o Katyni přehrát celý, mimo přestávky samozřejmě,
Takže oni zřejmě nevycházeli z toho pořadu, protože mě osobně vlozili a trestali za to, co jsem vůbec neřekl. Já jsem se kladl k otázky a oni to řekli jako konstatování a vůbec to nebylo v souladu s tím, co tam zaznělo v tom pořadu. No, byla to fraška. Nicméně... Oni nezabrali do úvahy tu vašu připomínku. Ne, my jsme tam žádali svědky, my jsme tam žádali důkazy. Oni nevzali nic v potaz, kromě toho, co jim vyhovovalo. No a kvůli tomu jsme se všichni tři obvinění tedy odvolali a já doufám a věřím, že ten odvolací městský soud bude postupovat více podle práva a ne podle zadání. Protože tenhle ten soudce je známý tím, že soudí tyhle ty politické kauzy na objednávku, pane Marčeku. Jo, už odsoudil třeba poslance, bývalého poslance Lubomíra Volného, podmínce. A u nás teda překvapila ta nejdelší podmínka, která může být. Protože my jsme dostali rozsudek 8 měsíců vězení s podmínečným odkladem na 5 let. to je fakt neuvěřitelné. Jo, to znamená, oni nás chtěli evidentně umlčet. Takže... Ale byli ticho, lebo další každý přestupok se může premenit a sčítat s tím prvním. Ano, ano, ano. Jenomže teďka ten rozsudek není právoplatný, když jsme se odvolali, no tak se zatím nic neděje. Ale jdeme už od toho. Jinak malá připomínka, samozřejmě Ortela my tady hrajeme. Ano. Dokonce tady u nás občas vždycky vystupuje Tomáš Ortel, když má čas. Budeme mu muset zase zavolat, je to příjemný kluk, docela si s ním dobře popovídáme. Výborné texty. Vynikající texty, ano, ano, ano. Ale jinak on si píše i hudbu, jo? On dělá všechno, texty i hudbu, všechno dělá sám. Je strany, ano. Ano, vynikající kluk je to. Takže, ale jdeme zpátky. Pane Marčeku, vy jste bývalý poslanec zákonodárce. Já jsem se domníval, jak ve případě Slovenska, tak v případě České republiky, že jestliže je vláda v demisi, tak nesmí přijímat žádné dalekosáhlé opatření a zásadní opatření a zákony, které by mohly zamávat tou zemí. Ale jak vidím, tak u vás to zřejmě neplatí. Jak to je s těmi MIGI 29, které pan váš premiér Heger a paní Čaputová slíbili Ukrajincům? Už to tam odlítlo? Tak to je největší záhada. Nikdo neví, či už odlíží. Máme informace, že už odlítli, ale oni tvrdí, že ještě neodlítli, že jsou stále ještě na původnom městě. Samozřejmě do objektu nikdo nemůže jít, protože to je chráněný, strážený objekt. A čo je největší ironia alebo parodia toho, že táto vláda už je vlastně, myslím, že je to 2 mesiace v demisii, a přijímá zákony, jako keby se nič nedělalo. No právě. Keby demisii. Prostě oni jeden zákon za druhým súkají, ale našťastie mají taký chaos v parlamente, že tu se nejedná už o opozičné strany, že či to podporia alebo nepodporia, ale tie koaličné, které mali kedysi na začiatku pred 3 rokmi 92 hlasov, čo bolo u nás o 150 ústavná väčšina, dneska nevedia poriadne nabrať ani tú 76, čo je nadpolovičná väčšina. Takže na tomto je krásne vidieť, kdo nám vládne, jaká banda diletantov, jedných neschopných ľudí, jeden psychopat, druhý náboženský fanatik, tretí nechcem hovoriť všetky tie prednosti, ktoré majú, závisláci na drogách, fetujú a tie drogy sú podľa mňa, keby im dali robiť testy počas zasadania parlamentu, bol by som zvedavý, koľka tým by zistili požitie drog. Proste ja, a nielen ja, ale nikto z mojich kolegov, bývalých, súčasných, aj od 89. roku si nepamätá takúto vládu a ešte v kombinácii s tou prezidentkou, ktorú máme, ja hovorím, že to nie je prezidentka Slovenskej republiky, ale prezidentka zastupujúca záujmy Spojených štátov amerických,
na území Slovenskej republiky. Keď pani veľvyslankyňa sa chodila prechádzať do záhrady pani prezidentky, aby náhodou pani prezidentku nikto nezbadal, že ide na ambasádu Spojených štátov amerických na návštevu, tak jak tam naklusal hneď po voľbách z Olano pán podpredseda Olana bratranec Igora Matoviča. Proste ja by som dal najradšej monitorovať ambasádu Spojených štátov amerických, koľko tam vstupuje poslancov a členov vlády zo súčasnej vládnej moci na pôdu americkej ambasády a by som ich skontroloval, keď vychádzajú odtiaľ, čo si vynášajú okrem inštrukcií ešte so sebou. Pane Marčeku, vysvětlete mi, jestli vůbec máte nějaké vysvětlení. Podobně jako v České republice, tak i na Slovensku, dopadly troje poslední volby špatně. Mám na mysli volby prezidentky, kde vyhrála naprosto neznámá Čaputová. Mám na mysli ty hejtman župnír volby, kdy se volili župani. Ty taky nedopadly nějak dobře. A potom nakonec vyhrála vláda toho komika Matoviče. Jak je možné? U nás to je bylo obdobné. U nás dopadly tragicky volby do sněmovny, tragicky dopadly volby do zastupitelstev a do senátu současně a tragicky dopadly volby prezidentské. Máte nějaké vysvětlení, pane Marčeku, co vede vaši lidi k těm volbám? Já už tu dobu jsem přesvědčený o tom, že tieto posledné volby posledních 5 rokov sú manipulované. Od tých volieb, ktoré boli do Národnej rady v 2020 roku, predtým prezidentské voľby, ktoré boli, a takisto voľby do Európskeho parlamentu, lebo a úplne klasickým príkladom boli posledné voľby, tieto komunálne, správne hovoríte, kde vlastne fakticky napríklad v Bratislave myslím, že nebol ani jeden poslanec zvolený do žiadnej z mestských častí Bratislavy, ani do hlavného mesta. Čiže ja to považujem za obrovskú manipuláciu. A to, čo ste hovorili aj napríklad v tých prezidentských voľbách, tak posledné prezidentské voľby v Európskej únii boli u nás na Slovensku, potom francúzske prezidentské voľby, kde Macron, Čaputová a teraz aj váš generál Pavel, ktorý nikto nevie, v koho službách vlastne, alebo pre koho pracoval, však najprv bol komunistický agent, potom bol vyškolený všetkými možnými zložkami NATO od Spojených štátov po Veľkú Britániu a neviem, to vy viete asi lepšie ako ja, ale je to podobný príbeh ako naša Čaputová, že zrazu sa objavila jedna veľká hviezda a stala sa úplne dopredu naplánovaným výsledkom. Všetci mali ten rozdiel okolo 17% aj u nás, aj u vás, aj v prezidentských voľbách vo Francúzsku, vo Macrona. Takže ja to hovorím od začiatku, vtedy, keď vyhrala Matovičová strana Olano voľby do parlamentu, tak tesne pred voľbami, teda pred skončením parlamentu, obdobia volebného, mala Matovičová strana okolo 7%. Ja si neviem predstaviť, ako mohol v priebehu 3 mesiacov, nech by urobil akúkoľvek kauzu, že bol zaklamať vo Francúzsku, objavil vilu bývalého ministra za smer Počiatka a že toto si kúpila a tak, čo nebola nakoniec pravda, sa ukázalo, že tá vila vôbec nebola Počiatková a vôbec ju nekúpil. Dokonca ten francúzsky majiteľ chcel aj Matoviča a Slovensko žalovať. Ale proste zrazu skončil Olano Matovičová strana s 26,7%, čiže oni išli o 20% hore za 3 mesiace. To nie je možné, to nepripúšťam. A toto všetko sa u nás deje. Vo všetkých veľkých mestách komunálnych voľbách vyhrali
právě tyto liberální progresivci a tam vlastně, nevím, možno v jednom větším městě vyhrál člověk, který nebyl z této koalice. V Trenčíně, město Trenčín to bylo, myslím. Takže ak si nebudeme dávat, a o tom jsme se už aj minule bavili, ak si nebudeme dávat pozor v Čechách a na Slovensku, já nevím, či se to ještě dá vůbec vrátit, protože oni už nás dostali do takého útlaku, nielen pod tej covidmánii, ale aj psychického, že tí ľudia už sú v obrovskom strachu, z čoho budú platiť poprvé, či neprídu o prácu, po druhé, či sa budú alebo nebudú páčiť niekomu z súčasného režimu u vás alebo u nás. Ja sa nebojím povedať, že to sú normálne fašistické režimy, to sú to, čo vládne u vás aj u nás je gestapo. U vás je to ešte troška horšie, lebo u nás, keby špekulovali s pamätníkom v Bratislave padlých sovietských vojakov so Slavinom, že osvetlia, neosvetlia, dali tam teraz ukrajinskú vlajku, osvetlili to v svetlách ukrajinskej vlajky, robili sme tam hneď okamžite protest, ale už špekulovali dať dole hviezdu, špekulovali pomaly, si to chystajú na to, že dať dole pamätník, je to jeden z najlukratívnejších pozemkov Bratislavy, ale tam, tu nás sú ľudia tak odhodlaní, že keby niečo také chceli robiť, tak to príde celé mesto brániť a nielen celé mesto, ale podľa mňa pol Slovenska. A preto som prekvapený, že bol som veľmi z toho smutný, že v Prahe dali dole sochu generála maršála Koneva. Áno, generála Koneva, ktorú ja si neviem ani predstaviť, že by bola u nás a že by v Bratislave ju chcel dať niekto dole. A u vás ešte z toho robili normálnu show? S tým starostom či primátorom Novotným, kto to tam bol, taký hlavný iniciatér? Ne, tam na tom, co sa týče té sochy maršála Koneva, tak ano. Tam byl starosta Prahy 6, to je městská část, a to je, jmenuje se Ondřej Kolář, je to současný poslanec za TOP 09 a jeho otec byl velvyslancem ve Spojených státech a od té doby je agentem CIA. To je jasný. A byl, to je jasný, a byl hlavním mužem v pozadí za volbami pana generála Pavla, jo, protože on byl za ním. Agent, který připravil, má jasné instrukce a tak, však už jich tam máte určitě dost, včetně vašeho pana premiéra, který už nič jiné nerobí, len konajú v záujme tej krajiny spoza oceánu, všetci vieme, alebo však to poviem úplne kľudne, že v záujme Spojených štátov amerických a toho nového svetového poriadku, ktorý sa snažia zaviesť, zredukovanie počtu obyvateľstva na planete z 8 na 1 miliardu a tak ďalej, proste dosadzujú tzv. Loutkové po vašom, alebo babkové vlády. Áno, babkové vlády, áno. Ktoré absolútne nemôžu ani nepracujú v prospech českého alebo slovenského národa. Ani vaša, ani naša vláda. Ale čo ma najviac zaráža, že nevieme s tým nič urobiť. Ja chodím tam za hranice všetných dní do krajiny mojej mladosti do Ruskej federácie a mnohí hovoria, že my vieme, že vaše národy sú také, že sú proslovanské, že sú pronárodné. Ako si môžete dovoliť nechať až tak ďaleko zájsť? Ja som dostal nedávno pred pár dňami informáciu, že na Slovensku je už 8 000 oficiálnych vojakov NATO a ďalších 10 000 v rôznych skrytých formách ako inštruktori, poradcovia a tak ďalej. Áno. Tak ďalej. Keď to zoberete, však to je viac než naša armáda slovenská, ktorá ani zďaleka ja neviem, z 10 000 vojakov, ja vždy si robím srandu a hovorím, že z toho je 5 000 posadková hudba a 3 000 sú velitelia a 2 000 sú samotní vojaci. Ale proste my, ja už mám obavy, že keby sa ten národ aj nejak otvorenejšie postavil
proti tomu, čo sa tu deje, tak už nebudú zasahovať ani naši vojaci alebo polícia. Budú, ale za vydatnej pomoci niekoho iného. Áno, áno, z toho ja. A tam už ťažko sa dá nejak pasovať s takou presilou. Ja hovorím aj mojim kamarátom tam za hranicami, že tá situácia začína byť veľmi neúnosná pre nás a fakty ľudia, mnohí sú zastrašení, len keď budeme všetci zastrašení a budeme sa báť hovoriť svoje názory, tak už teraz nás majú v podstate tam, kde chceli, ale keď takto ostaneme v takej pokore a strachu ešte dlhšie, tak za chvíľu tí jednotlivci sa budú dať rátať nie že v stovkách, ale v desiatkách a takých sa veľmi ľahko zbavia. A viete veľmi dobre, že tých foriem aj v predchádzajúcich systémoch, či to bol socialistický, alebo komunistický, alebo pred 100 rokmi, tak vždy sa nepriateľ likvidoval rôznymi spôsobmi. Buď vraždeným zabitím, alebo kriminalizáciou, alebo doživotným väzením a podobne. Takže ak naozaj tie národy, ktoré si vážim, ja stále hovorím, že keď aj mnohí hovoria, že sme ovce a že sa necháme zastrašiť, zatlačiť, ja stále hovorím, že nie sme až takí nerozmýšľajúci a v podstate sme statočný národ aspoň v tom, že si nenecháme napchať tie vakcíny do seba, že 60% slovenského národa nie je zaočkovaných, čiže nezomierajú ľudia zbytočne a že z tých 40, možno čo je zaočkovaných, kto vie koľko z tých 40% ľudí má skutočne tie vakcíny v sebe. Takže nie je to také, je vidieť, že aj u vás v Čechách však bolo 200 tisíc na Václaváku, ale ja si myslím, že aj tých 200 tisíc je málo. Aj u nás bolo 30-40 tisíc 17. novembra aj 20. aj 21. Ale na 5,5 milióna obyvateľov je to málo. A mám silné obavy, že tu už asi nič nepomôže, len urobiť to, na čo máme právo a postaviť sa na odpor. Keď niekto porušuje ústavu, zákony a nevládne podľa predstav občanov, pretože my sme im dali moc, my sme im dovolili vládnuť, my sme im dovolili rozhodovať s našim súhlasom, ale keď vidíme, že absolútne nerešpektujú nič, dokonca ani ústavu, ani zákony, nerespektujú vôľu ľudu, tak potom s takými ľuďmi už sa nedá hrať. Treba im naozaj skutočne ukázať, že sa ich nebojíme. Ja tým teraz nevyzývam, aby sme zobrali z domu všetky guľovnice a ja neviem, zbranie, ktoré máme, cekery, valašky a bejzbolové palice alebo iné náradie, ale francúzske kľúče, nie, však sme v 89. štrngali francúzskymi kľúčmi, možno by bolo dobre zobrať, teda normálnymi bytovými kľúčmi, teda by bolo dobre zobrať francúzske a opraviť všetko, čo sme pokazili za tie roky. No, ale ja som v prvom rade som za pokojné riešenie situácií a za mier v Európe a na planete. Nám ani vám, ani nikomu z nás neslúži k dobrú vojna. Ja mám silné obavy, že tak ako teraz ich tam zásobujeme všetkými zbraňami, však sme dali systém Slovensko S-300, dali sme Zuzany, dali sme všetko možné, náboje, teraz stíhačky, však dokedy sa bude to Rusko pozerať na to, že ich zásobujeme. Tam niekto už z ruskej vlády povedal, že tie stíhačky, ktoré tam prejdú, oni sú nejakým čipom pridelené k nejakému štátu, a keď prenikne cez ich územie, tak čo urobia? Pôjde dole v prvom rade to lietadlo a v druhom rade pôjde dole to miesto, odkiaľ to lietadlo, kde patrilo. No, z toho mám taký strach, ano. Ale zeptám se vás, pane Marčeku, u nás se tady dělají taky pochody za mír, protože jak u vaší vlády, tak u naší vlády je slovo mír zakázané slovo. A vy tam ty pochody máte za mír, aspoň co jsem se dozvěděl z internetu, tak vy tam máte
hodně a masivnější, než je tady máme u nás. Máte tam nějaké organizátory, jak se ti organizátoři, co to pořádají, dohadují? My tady máme problém, že třeba teďka se dohadují jeden s druhým organizátorem demonstrací, oba dva svolali mohutné demonstrace a teď se handrkují o jedno datum na Václaváku. Jak vycházejí ty organizátoři těch mírových pochodů a vůbec těch demonstrací u vás na Slovensku? Je to tam taky takhle rozhádané nebo spolupracují? Pan Kapale, hneď vám odpovím na tu otázku, len mám potřebu ještě dokončiť, ak mi dovolíte dokončiť tie MIGy. Viete, jo, áno, áno. Lebo tie MIGy neodsúhlasila ani vláda, oni mali nejaké tajné hlasovanie v tichosti, lebo si boli vedomi toho, že také rozhodnutie slovenská vláda nemôže prijať. Prezidentka sa vyhovárala na Národnú radu, v Národnej rade vedeli, že tamto pravdepodobne neprejde, tak hľadali najrozumnejší spôsob a nakoniec nás podpredseda vlády, žijúci v Londýne, ktorý má funkciu podpredsedu vlády bez kresla, teda nemá pridelené žiadne ministerstvo, pán Holý, vymyslel takzvanú zmluvu, kde dohoda medzi vládou Slovenskej republiky a kabinetom ministrov Ukrajiny o darovaní vojenského materiálu. Vláda Slovenskej republiky menovala a týmto menuje, mám ten dekret v ruke prefotený, pána Jaroslava Naďa, ministra obrany Slovenskej republiky, svojim splnomocnencom a udeluje mu plnú moc, aby podpísal vyššie uvedenú dohodu. A toto ho splnomocnil Rastislav Káčer, minister zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky. No tak to je na výsmech, aby minister zahraničných vecí splnomocnil ministerstva obrany, ministra obrany, aby podpísal dohodu medzi týmito vládami. No čo je to za nezmysel, rozumiete? Oni fakt, táto vláda by mala do predčasných volieb, ktoré pretiahli až do septembra, čo malo byť už dávno v júni, tak oni by mali len svietiť a kúriť, aby ten úrad fungoval. Ale nič iné, žiadne vážne zákony by nemali príjmať. Napríklad k tejto udalosti sa vyjadrili mnohí významní ústavní právnici ako docent Lalík. No mena vám asi nebudú nič hovoriť, ale proste celá plejada ústavných právnikov. A urobili 8 právnych analýz, ktoré jasne ukazujú, že došlo k porušeniu ústavy. A predstavte si, pán Kapal, aj vážení poslucháči, že nikomu to žili netrhá. Deti sú úplne v pohode, v kľude, ale keby nešlo o stíhačky, tak túto zburu právnikov médiá by hrali od rána do večera, ale keďže právnici hovoria to isté, čo hovorí Smer, ktorý s týmto vyšiel, tak o tom nenájdete v týchto našich liberálnych médiách ani zmienku. A títo právnici jasne hovoria, že ak odvolaná vláda tvrdí, že má právo prijať medzivládnu dohodu, potom bolo jej psov povinnosťou predložiť ju parlamentu. Áno. Oni ju nepredložili. A takisto to bolo aj s obrannou dohodou USA. Ani tu nemohla schváliť samotná vláda, preto musela do toho zapojiť parlament. Lebo tak káže ústava vo vztahu k zmluvám vojenskej povahy. A vláda takéto povinnosti obišla otvoreným podvodom. Nechala tohoto ministra zahraničných vecí a práve tiež bývalého veľvyslanca v USA, prvého možno ponovného pána Káčera, svojvoľne vyhlásiť, že darovanie stíhaček a rakiet nemá vojenskú povahu. To vám stačí? Že to, čo, podvod na podvod, chápete? Víte? Nemá vojenskú povahu stíhačka, ja to nerozumiem, chápete? To je skôr na výsmech. Ano, přesně tak. Oni se vysmívají, jak vaše vláda, tak naše vláda, se doslova vysmívají našim občanům, protože se vůbec nedodržuje ústava, zákony, nic. Jo, takže to je něco hrozného a já mám stejně jako vy obavy z toho. U nás třeba například, tady jsou u nás 3 muničky, třeba jedna je v Políčce,
kde údajně, já to nemám zjištěný, protože mi to nikdo nepotvrdí, ale údajně tam pracují ukrajinští dělníci, jede se na 3 směny a vyrábějí se tam granáty do těch dalekonosných děl 152 mm ráže. Ano. Jo? Tak to je přeci taky, v podstatě by se mohli lidé obávat, že ty muničky budou bombardovány. To dneska s těmi technickými možnostmi není nic těžkého. Já z toho mám teda obavu, abych se vám přiznal. No, máte oprávněnou obavu, protože keď si uvědomíme, že Kaliningrad, naše města jsou nadostřel, alebo celé republiky, oni si vyberou přesně, a já nevím, však já stále hovorím každému soudnému člověku, který o něčem pochybuje, tak se ho spýtám, vy si myslíte, že taká silná vojenská velmoc, jako je Ruská federácia, nemá vo vesmíre také systémy, které aj špendlík na zemi sfotografují. Nie to ještě, kde se vyrábají zbraně, odkiaľ ide munícia, odkiaľ vyleteli stíhačky. Toto všetko oni vedia. A my si myslíme, že oni potom, keď príde, čo už podľa mňa nesme ďaleko, k otvorenému konfliktu, tak tieto všetky miesta pôjdu prvé, jak sú u nás letisko na Sliači, odkiaľ vyleteli stíhačky, jak je letisko v Malackách, v Kuchyni, alebo vrchné veliteľstvo východného okruhu NATO v Bratislave, vo Vajnoroch. Však to sú miesta, kde oni dávno vidia, čo tam je, aký pohyb, aké zbranie sú tam. A to nehovorím o tom, ešte ďalšiu vec hovorím vždy, že uvedomte si, ja som vtedy študoval v Moskve v 72. roku, určite si tá staršia generácia pamätá, že na Usuri vznikol konflikt medzi Čínskou republikou, Ľudovou republikou a Sovietským zväzom. A vtedy zautočili tankami, obrnenými transportami. Proste normálne armáda čínska sa pohla cez Usuri na ruské územie a vtedy koloval taký vtip, dodnes si ho pamätám, že a hrdinský ruský traktor streľbu opetoval. A tá streľba, to bolo myslené to, že Rusi vtedy v tom 71. či 2. roku to bolo, použili zbraň, ktorá spálila a rozstavila to železo, tie zbrane, tie transportéry, tie tanky, zabilo ľudí, zhoreli stromy, zem. A to bolo, ešte raz hovorím, v roku 1971 alebo 72. Dneska máme rok 2023. To znamená, že keď mali vtedy Rusi takú zbraň, pred 50 rokmi, akými zbraňami musia teraz disponovať? Toto by si mali uvedomiť Spojené štáty americké, NATO a všetci tí zločinci, ktorí smerujú všetko k tretej svetovej vojne. A o našich vládach ani nehovorím, lebo to sú tajtrlíci, ktorí len rešpektujú príkazy, ktoré dostávajú zo zahraničia. To je stejné. Ale zeptám se vás, vy jste mi říkal, že jste nedávno v Ruské federaci, bavili jste se tam taky s lidmi, protože určitě tam se ta válka diskutuje, když tím tam umírají jejich synové, manželé, vnuci. Jak tam vnímají ty normální Rusové tu válku na Ukrajině? Tak to by jsem povedal. Samozrejme, že nikto nie je rád, keď umierajú jeho blízky. Ale poznám určitú skupinu ľudí, ktorí tam majú svojich rodinných príslušníkov, alebo aj takých, ktorí už zomreli, niektorí padli tam v boji. Ale jednu vec viem určite, že všetci tí, ktorí išli dobrovoľne, narukovali chrániť svoju krajinu, lebo ja stále hovorím, že to nie je napadnutie Ruskej federácie Ukrajiny, ale to je chránenie si svojho územia pred tým, aby sa Ukrajina nestala súčasťou NATO a Európskej únie. Lebo keď si zoberete, že od doneckých hraníc, teda od Donbasu, po Moskvu je nejakých 1000 kilometrov a to dneska rakety bežne stredného, alebo no, tých doletov majú aj Američania, aj NATO.
A oni preto toto nemôžu dovoliť. A čo sa týka tých rodinných príslušníkov, no ja viem, že žiadne peniaze nie sú hodné ľudského života, ale pokiaľ som sa dozvedel, tak dostávajú celkom slušné kompenzácie za tých rodinných príslušníkov, ktorí tam samozrejme padnú v tom boji. A ja si myslím, že ruský národ dosť presvedčil celý svet, či to bolo v prvej alebo v druhej svetovej vojne, že ťažko vchádzajú do vojny, ale keď už vojdu a chránia si svoju zem, svoju vlast, svoju rodinu, svoju vieru, svoju kultúru, svoje tradície, tak potom už jedno. Tam ide chlap, syn, otec, dedo, matka, dcéra. Proste oni idú, dá sa povedať, že s hrdosťou, lebo oni nie sú agresori. Oni nechcú získať ďalšie územia, oni si chránia svoje. A toto oni majú v krvi. A ja si myslím, že takto by sa ukázali pravdepodobne, však to sa ukázalo, že v druhej svetovej vojne prešiel celý náš pluk generála Slobodu na ruskú stranu, aj keď sme bojovali na nemeckej strane. Čiže my nie sme pravdepodobne o nič horší, ale Rusi sú v tom minimoční, keď si zoberieme, koľko dokázali brániť ten Stalingrad a nepadol. A ďalšie iné mesta, Moskva, chápete? Takže oni sú si vedomi. Jedinú výčitku, ktorú som, poviem taký pomer, že za, bol som tam v minulom roku asi 4 krát alebo 5 krát a občas na túto citlivú tému som brnkol, tak z tých 10 takých, čo som si trúfol sa na to opýtať, mi iba dvaja povedali, že Putin by si zaslúžil. Tak ja už som očakával, že za tú vojnu, že mu to idú vyčítať a oni hovoria, nie za to, že sa ochraňuje naše územie, ale za to, že vedie tak pomaly tú vojnu a zomierajú tam zbytočne naši ľudia. Keby to boli Američania, mnohí takto argumentovali, takže tak oni to už dávno zrovnajú zo zemou tú Ukrajinu. To, čo nám dokázali jednoznačne v Japonsku v druhej svetovej vojne, čo dokázali v Sýrii, v Iraku. Áno, áno, áno. V ďalších krajinách, takže Američania sa nehrajú na pušky a Rusi teraz bohužiaľ hovoria o tom, že keď niekto vystrelí z húfnice z 8. poschodia v Sevastopole, poviem, vymyslím si príklad, tak oni neotočia tie rakety a nestrelia to do toho obytného domu, ale idú po schodoch a tak ich zlikvidujú a pritom majú obete, samozrejme. A dá sa povedať zbytočné, lebo keby to otočili a strelili by do toho domu, tak tam zahynú možno aj nejakí civilisti, ale neprišli by toľkí vojaci o život. No. Ja nie som vojenský expert a aj sa mi veľmi zle o tom hovorí, lebo ja som proti, ešte raz zdôrazňujem, akejkoľvek vojne. Áno, my taky. Radšej, keby tento konflikt, keby Amerika už pochopila, že ešte stále neprišlo k tomu najhoršiemu a keď si nevedomia, že nie tí Rusi sú tí, ktorí sú agresori, ale že Spojené štáty americké a NATO pod rúškom rôznych výhovoriek, sankcií. Však ja neviem, ja už si pripadám ako človek, ktorý niečo stále hovorí a nikto ho nechce počúvať. Však toto je aj ekonomická vojna. Spojené štáty americké na tejto vojne zarobia nehorázne peniaze. Poprvé likvidujú ekonomiu Európskej únie a podruhé vyzbrojujú všetko sebe. My tam posledujeme stíhačky a nám dodajú stíhačky, ale musíme ich zaplatiť. To je jedno, či ich zaplatíme z peňazí Európskej únie alebo z našich peňazí z rozpočtu. V každom prípade sú to peniaze, ktoré my platíme do Európskej únie, tak Češi ako Slováci a potom z toho veľkého budžetu, kde dajú aj Nemci, aj Francúzi, aj ďalší, sa potom tie peniaze vrátia akože Európskej únii. Ale keď to zoberete, poviem zase len blbý príklad, že my dáme 100 miliónov a dostaneme naspäť 110, tak koľko sme dostali od Európskej únie? No, pretože to sa dostáva. Navíc ty peníze sa té Ukrajine strácejí
a dostávají se Bůh ví kam. Ale pane Marčeku, co říkáte na to, že polský ministr zahraničí prohlásil, že jakmile se Rusové přiblíží k území Polska, takže polská armáda vstoupí do tohoto konfliktu. Jestli to tady říkali nějaký novináři nebo nějaký tyhle ty poskoci, ale tohle to řekl nějaký papaláš, to už, já teďka nevím, jestli velvyslanec nebo ministr zahraničí, to nevím, ale byl to nějaký papaláš. Byl to velvyslanec. Velvyslanec ve Spojených státech, že jo? Po Francusku. Ve Francii. Tak to už ale je opravdu na hraně. Ale to je jedno, presne dobre hovoríte, že je to vysoko postavený človek, lebo veľvyslanec v podstate zastupuje prezidenta. To je človek, ktorý zastupuje hlavu štátu. A keď také niečo povie, tak to, buď tú informáciu má, lebo len tak si ju vymysleť a povedať ju nie je možné. Chápete? No práve. Ja som presvedčený o tom, že skôr mu to vybehlo z úst, lebo tie plány sú možno už dávno pripravené. Viete, čo urobia? Ako to urobia? Mm. A ja len pevne verím, že nebudú tak hlúpi a že sa poučili z prvej, druhej svetovej vojny aj z toho konfliktu napríklad na Usuri a že majú dobré analýzy a analytikov, ktorí im jasne dajú najavo, že nielen pozemské zbrania, letecké zbrania existujú, ale ešte aj vesmírne. A v tom sú podľa mňa Rusi ďaleko pred celou Európskou úniou a NATO. A dokonca ja hovorím, že teraz bude veľmi dôležité toto stretnutie Sipinga, či ak sa to presne číta. Sipinga z čínskeho prezidenta s Vladimírom Putinom, pretože nie je obvyklé, aby prezident Číny prišiel niekde na viac ako jeden deň. Áno, presne tak, je to naprostá výnimka. Tam 3 dní a ešte aj cesta k tomu, takže fakticky tam bude 4 dní. A tie rozhovory určite vedú k niečomu, čo skoro uvidíme, že zmení situáciu a pomer síl na svete, lebo ja stále hovorím, že Čína a Rusko už veľmi dobre rozpracovali finančný projekt, útok na dolár vlastne. A to isté teraz čaká aj ten vojenský pakt ázijský, v ktorom sú Rusi, Čína, myslím, že je tam India, Irán, Pakistán, jednosti je čakateľ. A to je ten šangajský pakt, viete. A ten ekonomický, to je BRICS. To znamená, že vidíme, že padla prvá veľká americká banka, druhá najväčšia ekonomická banka a takto to začne padať. A ten BRICS sa dostane, už Nemci chcú vstúpiť, ak už nestúpili do toho BRICSu, lebo všetci to veľmi taja. A to bude podľa mňa nová svetová banka, v ktorej sa bude obchodovať práve s zlatým juanom a zlatým rublom. No a ten vojenský pakt, ja si myslím, že to bude ďaleko silnejšie ako v počte vojakov, tak aj v počte jadrových hlavíc a vojenskej techniky. Ten šangajský pakt bude silnejší ako celé NATO. A my si len musíme uvedomiť, že sme v nejakom zoskupení, bohužiaľ. Ja som stále hovoril, že som za vystúpenie ako z Európskej únie, tak z NATO, ale v prvom rade a jednoznačne sme nemali vstúpiť do NATO. Áno. Ale však to bolo u vás tak obdobne, ako u nás, že vlastne ľudia ani vstup do Európskej únie neodsúhlasili dostatočným, alebo vstup do NATO dostatočným počtom v referende. Takže všetko je to urobené takým podvodom, nakoniec ako aj v rozpade Československa. Tak my jsme jako voliči, jako republika jsme, Česká republika, my jsme hlasovali o vstupu do NATO, pardon, do Evropské unie. Tam většina lidí podlehla tomu vábení té Evropské unie. Já jsem teda předtím varoval a to jsem zdaleka netušil, co všechno nás čeká, ale říkám, já předtím dokonce jsem dělal přednášky
mezi lidmi a studenty, že nás nečeká nic dobrého, protože jsem měl zkušenost s RVHP, ale on vstupu do NATO jsme vůbec nehlasovali. V referendu se nás lidi neptali. Zkrátka tam podepsali a byli jsme tam. Podepsala se slavnostně smlouva a za 14 dní na to přes Českou republiku lítali bombardéry, který bombardovali obytné čtvrti v Bělehradě. Ano, a kou navzájem nás dali souhlas, přesně tak. Jedno svinstvo za druhým. A ještě u nás taký pokrytec, jako je Mikuláš Dzurinda, rozumíte, který byl mezi prvými, který byl so Sorosem na rokovaniach a v Amerike strčený. A ten člověk ještě mal ambície zachránit politickou situaci na Slovensku a vstoupil do politiky tím, že vytvoril nějakou modrou koalici, ale naštěstí náš lid hned pochopil, co je to za podvodníka a hned mu dal najavo, že ani jeho návrat, ani vznik takéto koalície si slovenský národ neželá. Takže v tomto jsme asi troška opatrnější jako vy, a jako to slušně nazvat, lebo nechcem nikoho urazit, ale stále si tu tie naše mladé štáty, krajiny velmi slabo chráníme. Nie sme dôrazní, nejdeme do detailu, dovolíme sa dostať k moci týmto chrapuňom, týmto ľuďom, ktorí ani zďaleka nemyslia na dobro národa. No ty už ne, protože to vůbec nemají, pane Marčeku, v popisu práce, v těch notičkách, které dostávají na těch amerických ambasádách, tak jak by to mohli dělat tohleto. Pane Marčeku, blíží se nám 20. hodina, takže si dáme přestávku a já bych, vážení přátelé, vám jenom upozornil, že můžete psát dotazy SMS-kami a už tady nějaká SMS-ka přišla, to znamená, že telefon funguje, ne jako včera, když jsem ho musel restartovat. A potom ve 4:15 můžete na pana Petra Marčeka mít i telefonické dotazy přímo do vysílání na telefoně do studia Beta 731 720 756. Pane Marčeku, jestli bych vás mohl poprosit, zůstaňte přes přestávku připojený, abychom nemuseli navazovat to spojení. Já jsem rád, že nám to funguje dobře. A ve 8:45, já se vás tady jenom stáhnu, a ve 8:45 se budu zase těšit na další povídání, ano? Velmi se těším, nechám to tak, jako je to, a vy se ozvete, zapojíte ma opět. Dobře, já se určitě vozu ve 8:45. O 20:15, hej? Ano, 20:15. Máme po přestávce, já volám pana Petra Marčeka, slyšíme se, pane Marčeku? Ano, slyšíme, dobrý večer. Dobrý večer ještě jednou. Já jsem se ptal v té minulé části, pak se mluvilo o těch letadlech, ale mě by hrozně moc zajímalo, protože vy tam máte docela dost demonstrací, na kterých se zúčastňují i lidé od nás. Byli tam, jak jste říkal, byl tam Tomáš Ortel, vím o tom, že tam byl Tomáš Vandas, dokonce tam byli nějací odborníci. Jak to tam máte organizované? Taky soutěží a soupeří ty objednavatelé nebo ty zadavatelé těch demonstrací, nebo táhnou za jeden pro vás a domluví se? Víte co, ono je to asi všade rovnaké, len většinou už ty kozáci, jako jsem já, už mají takou stabilitu, lebo já už ty protesty organizujem 8 až 10 rokov, takže je to už určitý čas, určitá držka. Začal jsem různými protestami proti NATO, keď prichádzali tie vojska, stali jsme pri ceste s plagátmi a s bubnami aj so všetkým. Proste sme im dali najavo, že si ich to neželáme. A napríklad zajtra robím veľký protest práve kvôli tým stíhačkám MiG-29. Pred úradom vlády chceme dať najavo vláde, že zase urobila niečo bez súhlasu, protiústavne a tak ďalej. No ale hneď na druhý deň zase iná skupina
To je asi na schvál, robí pred Národnou radou, motív ani neviem, aký tam je, a dokonca napísali, že tam budú aj poslanci zo Smeru a že to robia aj s ďalšími parlamentnými a neparlamentnými stranami. A keď som volal s podpredsedom Smeru Ľubom Blahom, tak mi povedal, že oni o ničom nevedia. Dneska som ho volal a pozýval som ho na ten môj protest a Smer si robí svoje samostatné protesty. Takže ja som sa len pre istotu opýtal, že či idú aj na ten štvrtkový protest, a oni o tom ani nevedeli. Čiže robia sa rôzne nezmyselné kroky, ktoré nechápem celkom dobre, ale našťastie mnohé protesty, ktoré sme robili, vyšli perfektne. Hlavne tie 17 novembrové, potom tie protesty, ktoré boli robené pri oslobodení Bratislavy 4.4. alebo 9. mája, oslobodenie Československa. Takže môžem povedať, že v podstate mnohé protesty vidú dobre a mnohé sú podľa mňa aj zámerne kazené alebo organizované ľuďmi, ktorí asi nerobia celkom pre Slovensko a zjednotenie slovenského národa. Takže je to pravdepodobne približne tak, ako u vás. Pane Marčeko, tady ja som se bavil s jedním človekem, jak ja říkám, ktorý má dobré informácie a zná tu práci, a on mi říkal, že veľké množství v těch různých uskupení, které alternativ, tak jsou infiltrovány lidmi, kteří jsou tam vysláni biskou. Třeba takhle se kdysi velmi nadějně se rozvíjející Holešovská výzva, tak se infiltrovala a v podstatě se zničila. Máte informace o tom, že se něco podobného děje i na Slovensku? Tak informace mám. Nie som si samozrejme celkom istý, lebo kto vám povie, že osoba tá chodí k tým trom písmenkám niečo referovať, viete. Dozvedieť sa to dozviem, ale zatiaľ to môžem len v tom úzkom kruhu hovoriť, dávajte si pozor, tam táto osoba je nepriateľná alebo nebezpečná, takže v podstate vieme o nich, snažíme sa, nemôžem to spustiť verejne, lebo zase by som zbudil. Jasne, áno. A ešte by sa to mohlo otočiť proti mne, a ja už fakt nemám záujem bojovať. Mňa to tak mrzí, keď povede napríklad, že tie mierové pochody, ktoré ľudia zobrali veľmi srdečne, spontánne, prišli po všetkých mestách. Robila to moja dobrá známa, ktorou sme začali robiť protesty ešte pred x rokmi proti príchodu amerických vojsk, a dokonca ona robila jeden čas na ministerstve zahraničných vecí a bola aj v tej inkriminovanej africkej krajine, Stredoafrickej republike, kde prezident Kiska bola jeden čas zaistený a väznený pri predaji zbraní, a my sme boli takí dobrí priatelia, ma nahovorila, že aby som tam išiel, zohnali sme jedného legionára, ktorý nám chcel všetko ukázať, aj to väzenie a tak. Už sme boli pripravení, len znova opäť prišlo k nejakému vojenskému prevratu a bolo tam riskantné ísť. A ja som taký, že ja sa nebojím moc riskovať, však som bol aj na Donbase, keď sa tam strieľalo, bol som na Kryme, bol som v rôznych častiach, kde to bolo nebezpečné, a aj teraz chodím rôznymi cestami do Moskvy za mojimi priateľmi, a proste ja strach nemám. Už keby som mal, tak nezajdem tak ďaleko, že som blokovaný, že mám zablokované účty, že mám zablokovaný dôchodok a tak ďalej. Proste ja už hovorím, že okrem slobody a života už nemám čo stratiť, viete. A mám dosť rokov na to, aby som sa bál. Práve opačne si myslím, že čím menej sa bojím a čím viac som odvážny, tým väčší strach majú oni. A toho sa držím. Je to tak, ono to je v podstate stejný, pretože tohleto sa tady, vy ste to už tady zmiňoval v tej první časti, že tohleto sa umlčování tých odpúrusov sa tady deje už
za Rakouska Uherska, že jo, za Bachova a Metternichova absolutismu, tak máme to u nás krásně popsané a nafilmované ve Švejkovi, ten Herbert Schneider. Tak takový... Stefánika a další jiné, víte, kopu otáznikové, Alexandra Dubčeka a podobně. Ano, prostě. Ano, ano. Tými herami prechádzame a určitě aj v této době smrti generála Lučanského a kdokoliv z nás může mať nějakou nehodu. Já jsem mal dokonca nehodu, kde jsem išiel na, skočila mi zelená na križovatke a Mercedes do mňa vpálil a nakonec nebol žiaden záznam z toho a mal jsem totálku auto a 10 štíkov na hlave a nakonec sa to tak neutrálne urobilo a prokurátorka povedala, že na rok musím mať podmienku a dostal som na rok podmienku a som rád, že som živý a zdravý a že všetko je v poriadku. No je to opravdu hrozný, co se děje. Takže já tady mám jednu SMSku, jeden dotaz, on to spíš ani není dotaz. Dobrý večer, já to řeknu asi takhle. SPD je slabá v parlamentu. Chtělo by to nějakou vlasteneckou stranu hodně tvrdou, co bude táhnout náš národ před například Hnutí Republika na Slovensku. Fandím jim, pan Mazurek a Uhrík jsou úžasní, závidím Slovákům. Moje otázka zní, proč se u nás Ukrajinci chovají, jako by byli u nás doma? Jsme zamoření Ukrajinci všude kolem a doufám, že odtáhnou do svého. S pozdravem píše Tomáš. Tak to je otázka i na vás, co říkáte na tu stranu Republika, kterou založil pan Mazurek a Uhrík. Tak já myslím, že nemáte absolutně dobré informace, protože to byla moja strana, která se volala předtím Hlas ľudu. Mazurek, keď zradil Mariana Vím. No, Kotlebu. Ano. Odišli z ľudovej strany naše Slovensko. Zradcovia, tak ako odišiel Pellegrini od Fica, tak odišiel Mazurek, Uhrík, Suja, Ďurica, ktorí sú čistí nacisti, a ja to budem tvrdiť. Oni prišli za mňou, piati poslanci Národnej rady a Uhrík ako poslanec Europarlamentu, pretože sme sa poznali z parlamentu, ja som tam bol ako nezávislý poslanec, prišiel som s Borisom Kolárom zo Sme rodina a prišli, že či by sme sa nespojili, alebo či by som im nepredal stranu. Hovorím, chlapci, ja strany nepredávam. Môžeme sa iba dohodnúť, ale pod podmienkou vy ste prišli zo strany, ktorá bola síce obviňovaná, že je fašistická, ale keď sa dohodneme a slúbite, že nebudú žiadne prejavy nacizmu a niečo podobné, tak rád pôjdem s vami, lebo viem, že ten Milan Mazurek bol celkom slušný retor, mladý chalaň. A Milan Uhrík pôsobil na mňa takým vyrovnaným, pokojným človekom a ja som sa až potom dozvedel. Ja som sa s nimi dohodol, že budem v predsedníctve, že budem mať na starosti zahraničnú politiku, že budem mať 7. miesto na kandidátke, oni sú 5. v parlamente, 1. v europarlamente, takže 7. Všetko sme si dohodli, dali sme si chlapské ruky, rok som tam bol a po roku to začalo. A naši voliči si neprajú, aby si kladol vence na Slavine vojakom Červenej armády alebo Sovietskej armády. Potom neuznávame Slovenské národné povstanie, lebo to boli banditi, ktorí znásilňovali ženy a ktorí vykrádali domy. Potom vrchol všetkého bol, keď som sa dozvedel, že chodia do Varšavy a v Bruseli rokujú so stranami, ktoré chcú, sú za Trojmorie. A Trojmorie je odizolovanie Ruska od Európskej únie. Je to americký projekt, ktorý je financovaný zo Spojených štátov amerických cez Polsko. A toto všetko som sa dozvedel v priebehu toho ďalšieho obdobia. Na to konto, že som povedal, tak chlapci moji zlatí, takto sme sa nedohodli. Ja vždy pôjdem položiť kvety na Slavín ľuďom, ktorí padli za našu slobodu a porazili fašistov. A takisto som proti tomu, aby sme bojovali za nejaké Trojmorie. No a vrchol všetkého bolo, keď som dostal prosbu z Ministerstva zahraničných vecí Doneckej, Luganskej, kde som bol osobne ja dvakrát pozrieť aj na Kryme ako poslanec Národnej rady ešte, že či by som nepodporil videom
statočný boj doneckého ľudu, tak ja som 9. mája v minulom roku som podporil videom krátkým donecký ľud, poslal som to tam do Ruska, to video sa samozrejme zverejnilo a moji slovenskí nacisti mi povedali, že podporujem ruských fašistov a že takto nemôžeme ďalej spolupracovať, že ma vylúčujú z predsedníctva, že síce miesto na kandidátke platí, ale že mám zákaz vyjadrovať sa a mám zákaz kladenia vencov, aby som sa čím menej ukazoval. Tak som povedal, chlapci, ja seno nežeriem, prepáčte, že takto hovorím, ale hovorím, tak jak ste mi povedali, že budem v predsedníctve a že budete dodržiavať všetky veci, tak ste toto nedodržali a ani vám neverím, že na nejaké 7. miesto v kandidátke by ste ma dali a vôbec s takými ľuďmi, s takými názormi nechcem ďalej spolupracovať. Vráťte mi stranu a bude všetko v poriadku. Samozrejme, že stranu mi nevrátili, začali hrať farizejské hry. Uhrik akože zastupuje a zachraňuje alebo obhajuje Ruskú federáciu. Mazurek rozpráva o všetkom možnom na kultúrbloku, ale keď si prepojíte, prezrete dobre spojenia, čo je kultúrblok, je takáto relácia, ako vy dávate tu, tak oni majú Hnutie republika majú práve tento kultúrblok a tam sa vyjadrujú, podporujú dokonca nenapadne nacistov, azovčanov na Ukrajine a podobne. Ja im hovorím ukrofašisti. A preto som aj vyslovene otvorene vystúpil, tlačovú besedu som zvolal a tam som upozoril na to, kto sú a všetko urobím preto, aby sa táto strana nedostala do parlamentu, aby neoklamala voličov tak, ako oklamala Olano, že bojuje proti mafii a sami sú najväčšou mafiou na Slovensku teraz. Takže to k tomu. A to nemáte čo zavidieť. Treba zavidieť to, ten Marián Kotleba je stokrát slušnejší národňár alebo Slovenská národná strana Andreja Danka alebo Smer Roba Fica. To sú všetko strany, ktorým hodno veriť a pevne verím, že spolu to niekam dotiahneme a že dosiahneme tú zmenu na Slovensku. Pan Robert Fico byl po té aféře s Kuciakem v podstatě donucen abdikovat, byl odejít. Nakonec se ukázalo, bylo mu dáváno těmi amerikanofily, za vinu, že si to objednal, dokonce nějaký takovýhle žvásty tam byly. Zkrátka on teda abdikoval a ukázalo se, že je zbytečně. A teď jsem se dozvěděl od jednoho našeho příznivce z Humeného, jestli nás poslouchá Vladimír Záhorský, tak ho s tímto zdravím. A ten říkal, že před těmi předčasnými volbami, co teda paní prezidentka vyhlásila strašlivě pozdě na schvál, takže má strana Smer pana Fica docela velké ambice, jako velké preference. Jak to tam je s panem Ficem teďka s tím svou jeho stranou? No, právě na základě těch krivých obvinění, které souvisely s vraždou Jana Kuciaka, donútili premiéra Fica odstúpiť, lebo tak, jak sa robili tie protesty na Slovensku, že za slušné Slovensko všetko bolo organizované americkou ambasádou. To je zaujímavé. Jeden deň vražda, na druhý deň boli vytlačené oznaky za slušné Slovensko. Bolo postavené pódium za niekoľko 10 000 eur obrovské, kde nastúpila plejada špičkových tzv. Hercov, ktorí dostali a dostávali mimoriadne roly v televíznych rôznych seriáloch v slovenskej televízii a hlavne v americkej markízii a tak. Tak to bol komplot na Roba Fica zosadiť ho a dostať ho od moci preč, tak jak sa to stalo na Majdane na Ukrajine, alebo aké boli pokusy teraz v Gruziu, predtým v Kazachstane. Proste toto všetko je pripravované dokonalými službami Spojených štátov amerických. Ja som o tom presvedčený a nikto mi to nezoberie.
nemusí so mnou každý súhlasiť, ale mám dosť dobré informácie a hlavne vidím to, vnímam to, čítam to, pozerám to, sledujem to, bol som v parlamente, viem, ako to bolo, viem, ako to prichystali dokonale, autobusy zaplatené, autobusy chodili z celého Slovenska a zvážali ľudí na námestie SNP, kde títo ľudia ani nevedeli, za čo poriadne protestujú. Z Fica urobili vraha cez nejakého talianského poľnohospodára, ktorý bol na východe. Nakoniec ten s tým nemal nič spoločné. Pardon. Nemal s tým nič spoločné, tak ale Fico musel odstúpiť. No a nakoniec nastúpil Pellegrini, ktorý už bol pripravený ako dvojka smene, ktorého si premiér Fico vychoval ako hada na hrudi. A tak to aj dopadlo. A teraz sa určite premiér Fico nemôže spoľahnúť na to, že novovytvorená neparlamentná strana, ktorá sa volá Hlas SD, čiže Hlas sociálna demokracia, doteraz prieskumoch celý čas viedla od vzniku, lebo mala zaplatenú obrovskú kampaň, som si vedel, odkiaľ zobrali na to peniaze, kampaň na reklamu, priestory v televízii, všetkých mainstreamových médiách, ďalej sídlo firmy, sídlo strany v centre mesta Bratislavy, honosné sídlo, auta. Proste to sú tak jasné príznaky, komu títo ľudia patria, a to sú práve tí odtrhnutí od smeru sociálnej demokracii. To sú tí, ktorí minister Žiga je tam, ktorý bol minister hospodárstva, mal rôzne kauzy za sebou. Takisto riaditeľ, teda prezident, guvernér Národnej banky Slovenska, ktorý bol predtým minister financií, Peter Kažimír, alebo proste Richard Raši, ktorý je zase nástupca, ja poviem, lekárskej skupiny, ktorú zastupoval v kedysi smere Jaroslav Paška, bývalý predseda parlamentu, a viem veľmi dobre, aké tendre boli s rôznymi tomografmi a neviem čím všetkým, CT-čkami. Teda. A táto skupina týchto ľudí teraz začala ovládať prieskumy, no ale v posledné dva mesiace, čo sa Pellegrini začal vyjadrovať, že on s Ficom ani nie, a začalo sa otvorene priznávať, že pôjde s progresívnym Slovenskom, ktoré bolo jasne vytvorené z ambasádou USA. Takže Pellegrini bol vytvorený na to, aby zobral čím viac lavicových hlasov alebo opozičných hlasov, a potom prešiel na stranu súčasnej koalície. Ale opäť hovorím, že ten slovenský národ je celkom rozumný a odhalil tento podvod, a pevne verím, že Ficovi hlasy porastú a Pellegrini mu pôjdu dole. A pridajú sa k tomu ešte možno hlasy Slovenskej národnej strany, ale nesmie tam byť ani Republika, lebo tá zase bude na to, aby v pravý čas rozbila celú koalíciu. Tak mám tady další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Hovořili jste o generálovi Pavlovi. Ve svých projevech, kdy vždy čte z papíru, z hlavy nedá nic, jak dvě věty, tak si pletl zákon a záchod, nebo pojištění a postižení. Za pár dní překonal bojléry i závětrné elektrárny a předvedl i totální neznalost ústavy, když bábolil o mimořádných volbách. Česká republika by mohla soutěžit se Slovenskem, kdo má tupější loutku v úřadě hlavy státu. To dávám já. Zbývá ještě vyznamenat fašisty jako Čaputka, píše Jirka z Pardubic. No to bylo fopa, pane Marčeku. Co říkáte na to, že ta Čaputová vyznamenala fašisty? No, co mám povedat na to? To je prostě pre mňa, a myslím, že nielen pre mňa, ale pre väčšinu národa, je Čaputová tragédia pre Slovensko, a to už nehovoriac o tejto, že táto vláda má sympatizuje s ňou nejakých 8% národa. To znamená, že 92% už s ňou ani nesúhlasí, už nemôže ani cítiť túto vládu. A prezidentka po voľbách, čo mala sympatie kdesi okolo 70%,
teda skresla na nejakých 35. Čiže tu je vidieť, ako sa správajú títo zvolení zástupcovia ľudu do týchto funkcií a aká spokojnosť s nimi vládne, alebo presnejšie, aká nespokojnosť je s týmito osobami. K tomu sa váže i další dotaz. Jako kdyby to posluchač tušil dopředu. Dobrý večer, vážení. Mohu se zeptat pana hosta, zda si myslí, že bude opětovně zvolená paní Čaputová za prezidentku Slovenska? Za odpověď děkuje Michal 62. No, ta otázka je velmi zložitá a já vysvětlím, prečo. Za normálních okolností by určitě nebyla zvolena. Určitě, to můžem povedat na 100%. Ta si už získala toľko odporcov, že keby som sa postavila ja proti nej, tak vyhrám. Ale je tu druhá vec a to je to, o čom stále hovoríme. Ten volebný systém, aký je tu, že tie volebné komisie, kontrola toho, dávanie do počítačov, z počítačov to ide na krajské centra, kde sa sčítavajú tie hlasy, odtiaľ ide do Slovenského štatistického úradu a to všetko kontroluje jedna jediná firma, ktorá je americká, americko-slovenská na Slovensku a to je firma ESET a tá kontroluje voľby na celom svete, aj v Európe, aj v Spojených štátoch amerických. A Vladimír Putin už pred 4 rokmi povedal, že dávajte si pozor na ESET. ESET je sídlo CIA v Európe. A ja si myslím, že odtiaľ idú aj vaše voľby, odtiaľ idú. To je zaujímavé, že v poslednom období ja tomu hovorím noci dlhých nožov, keď sa ščítavajú hlasy, vždy príde nejaká porucha. Teraz naposledy pri komunálnych voľbách to bol posun času, keď si pamätáte, tak sa išlo z letného na jarný čas, áno, tak nejak, áno. Zo zimného na jarný, alebo z letného na zimný, tak. A vtedy pri tých voľbách na hodinu sa vypli počítače a sa posunuli z 3 na 2 hodiny alebo z 2 na 3 opačne. To je jedno. Proste hodinu boli vypnuté počítače. Pri prezidentských voľbách bola tiež nejaká porucha, tiež boli hodinu odstavené počítače. Pri parlamentných si tiež pamätám, že bol problém s počítačmi. To znamená, že oni vždy vytvoria nejaký problém a tam sa záhadne zmenia čísla a keď sme požadovali napríklad, keď kandidoval Štefan Harabin na prezidenta republiky, keď sme žiadali ústrednú volebnú komisiu, aby sme mali možnosť nahliadnúť do ščítania hlasov v tom a v tom konkrétnom meste, kde sme vedeli, že mal veľa priaznivcov a že ho volili, tak nám to nedovolili. Rozumiete? A toho sa ja bojím, že tieto voľby, ak s tým niečo neurobíme a nevrátime sa do pôvodného ručného ščítavania, kde sa na konci každej volebnej noci, keď sa uzavrú volebné miestnosti, všetky tie jednotlivé zápisnice s počtom hlasov, keď po zrátaní neprefotia a neurobi sa nejaký dvojitý systém kontroly, čiže nielen to, čo bude robiť štatistický úrad s ESETom, ale aj to, čo sa prefotí, čo jednotliví členovia komisií, kde budeme mať svojich ľudí, odfotia a pošlú to na nejaký okres, ten okres to pošle na kraj, musíme vytvoriť tieto komisie a z kraja to pôjde na ústredie, ktoré bude, dajme tomu, Bratislave alebo Banskej Bystrici, to je jedno. A tam sa to všetko ručne ščíta, alebo teda počíta na kalkulačkách a tak. A porovná sa to potom s tými výsledkami, ktoré vyhodí Slovenský štatistický úrad. Vtedy až budem veriť, že tam nebol urobený podvod. Ale na to potrebujeme mať ľudí zastúpených v každej jednej volebnej komisii, aj tej najmenšej, kde si v horách, na Lazoch, v Krkonošiach alebo v Tatrách. Víte, ono, ja som tohleto už říkal tady v rádiu, požádal som po prezidentských voľbách členy SPD, kteří byli v těch okrskových komisích, tak mi velká část z nich opravdu posílala to, co ne, že by měli tu ofocené výsledky, ale potvrdili mi, že ve většině těch, mluvím o druhém kole, kdy se utkal generál Pavel s Babišem, tak ve velké většině těch volebních okrsků
skutečně vyhrál ten generál Pavel. Jo, protože ta dlouholetá averze proti, nebo kampaň dlouholetá proti Babišovi určitě zafungovala. A takže ty lidi by mi to neřekli, že byli tady ve okrscích na malých městech i ve velkých městech, na velkých okrscích. A potom mi napsali, ale u nás taky vyhrál Pavel. Takže ono to taky bude, pane Marčeku, v lidech a nejenom v těch podvodech, i když jsem taky přesvědčen, že jsou ty volby zmanipulované, protože to přece není možné, aby ve stejných třech volbách byly naprosto stejné rozdíly mezi prvním a druhým, tak jako to bylo ve Francii, myslím, že u vás na Slovensku ne, nebo někde jinde, a tady v Čechách. Takže taky ty rozdíly byly rovnaké, okolo 17%, ano. Ano, ano, takže to přece není možné, to je nesmysl. Takže já tomu taky věřím, ale tady, co se týče těch prezidentských voleb, tak skutečně ti lidi volili toho Pavla. A když jsem se jich ptal, proč, představte si, že mi hodně těch lidí říkalo, no tak se podívej na to, jak vypadá Pavel a jak vypadá Babiš. Bože můj, to je logika. Tak takhle volili, ano, takhle hodně lidí volili. Jo, a proto takhle ono mezi náma řečeno, my jsme volili v tom druhém kole, já tomu říkám, že to byla volba mezi Scylou a Charybdou. Jo, obě dvě nestvůry. Protože jak generál Pavel, tak i Babiš jsou globalisti a proglobalističtí. Ale pravdu měl neúspěšný, bohužel neúspěšný kandidát na prezidenta, velmi moudrý Jaroslav Bašta, který měl ohromnou smůlu v tom, že zaprvé se podcenila dlouhodobost kampaně, to SPD podcenili, a za druhé Jarda Bašta je velmi rozumný, moudrý, vzdělaný člověk, bývalý diplomat, ministr a velvyslanec na Moskvě, na Ukrajině, v Kazachstánu. Má ale jednu velkou vadu, on není rétor. On rychleji myslí, než mluví, a není rétor. A ten ale mi řekl před druhou kolem volby tady u mě v rádiu velmi zásadní větu. Pokud si zvolíme generála Pavla, tak v pondělí půjdeme do války s Ruskem. Pokud si zvolíme Andreje Babiše, půjdeme do války ve středu. Ale v to úterý bychom s tím mohli něco udělat. Krásně řečeno, co říkáte? Ano, já ho poznám osobně tiež, jsem se setkal s ním na pár městech, aj v Kazachstane. A myslím si to isté o ňom, že je to veľmi dobrý človek, veľmi múdry človek, veľmi ščítaný človek. A bohužiaľ si myslím, že je to aj naša povrchnosť, aj vaša v Čechách, že si tých kandidátov poriadne nenaštudujeme. To neznamená, že keď nie je dobrý rétor, že nemôže poriadne spravovať krajinu, viete. Pozrite sa, u nás máme takého talenta, jak je bol spomínaný Mazurek, ale to je, keď niekto počúva rýchlosť jeho slov, to je samopal. Áno, áno, áno. Keď si to pustíte trikrát za sebou, tak zistíte, že rozpráva o ničom. O potrepané staré frázy, témy, ktoré vyťahuje, alebo nová téma, ktorá vyskočí, to jedno, policaj zrazil človeka, on bude o tom 3 dní rozprávať. Rozumiete, ale je to človek, ktorý nemá zďaleka IQ a nevie reagovať tak, ako by mal. Práve, že my sa, kým sa nezačneme pozerať na hodnoty človeka, čo dokázal v živote, čo urobil, tak ako pán Bašta, a že tie životné skúsenosti, ktoré mal, ako by spravoval tú krajinu, kým sa nebudeme na tom zamýšľať, tak dovtedy budeme voliť blbcov. Krásná slova. Další dotaz. Přímo na vás, pane Marčeku. Který politik je u vás na Slovensku nejsolidnější a kdy už skončí ten světový bordel? Ptá se posluchačka z Moravy. Tak kdo je nejsolidnější politik u vás, pane Marčeku? Podle vašeho mínění. To je tak ťažká otázka. Já vím.
To je tak ťažká otázka. Viete, aj tých najsolidnejších, čo považujem, mám určité výrady, bo toho asi veľa viem. A sú aj takí, ktorí sú takí baštovci a nie sú výrazní, viete. A o solidnosti sa v politike vôbec dá ťažko hovoriť. Ja môžem uviesť na to jeden príklad. Dostal som všelijaké rôzne ponuky a podobne, ktoré som odmietol. Nebudem hovoriť, akého charakteru ponuky, ale asi si to každý domyslí, aby ma nikto to nenaháňal. Ale po nejakom čase sa ma spýtali, a prečo si to odmietol? No hovorím preto, lebo by to nebolo čestné a fér. A on mi hovorí, no tak ale ty do politiky nepatríš. Chápete? Každý, aj to, aj ten môj prejav, že preto som toľkokrát stíhaný alebo obvinený, lebo ja mám jednu vlastnosť, že čo na srdci, to na jazyku, viete. A keď to tak nebude, tak potom budeme ľudia dvoch tvári. Jedno si myslíme a druhé hovoríme. A jedno povieme v jeden deň a o tri dni povieme druhé. To je, ak Pellegrini povedal, že v žiadnom prípade stíhačky nebudeme kontrolovať, že na čo, že proste keď sa vláda rozhodne, niekto tam je a o tri dni už povedal, to je neprípustné, aby tak bolo a tak ďalej. No proste, čo je to za politika? Prejdú 3 dní a zmení názor o 180. Áno, áno, áno. Tak to je choré, rozumiete? Tak potom, jak môžeme takým ľuďom... Ja som povedal, ja som založil 3 strany. A som schopný založiť ešte 4. Ale ja neviem, a to sa mi ešte v žiadnej strane nepodarilo, lebo vždy ma niekto obabral, ja neviem, kde nájsť tých ľudí, ktorí, keď ho poznáte 10 rokov, je milý, čestný, dobrý, príde do politiky tam po roka a zrazu sa dozviete, toto urobil, bezcharakterné veci. A ako nájsť tých ľudí, mali by chodiť, viete, jak svätý Peter s tým koleškom nad hlavou, aby som vedel, ktorý je to ten, ktorý je ten svätý a to je ten, ktorý nezmení. Pre mňa sú čestní ľudia, tí, ktorí sú transparentní, ktorí hovoria celý život, no okrem toho, čo sa ešte doučia, to isté, nemenia názory, a sú charakterní, rozumiete? Charakter by som dal dokonca na prvom mieste, lebo tých odborníkov na zdravotníctvo, na školstvo, tak nájdeme desiatky a treba len vybrať toho správneho, a keď nebude správny, vymeníme. Ale musia byť ľudia na dokonca prvé miesto charakterní. Ostatné tak všetko a doplniť. Pane Marčeku, máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Jirka z Brna. Já nejdřív takovou srandovní repliku tady na pána Petra, kterého pozdravuju, že jestli nechce z vlky víti, tak s nimi nemůže býti. Nejdřív tak ze srandy. Tak, chtěl jsem se to hovorit tak, že kdo chce z vlky vít, musí s nimi žít. No, tak musí s nimi vít, tak. Tam nepasujete podle vašeho projevu, takže to tak museli by to být asi většina. Ale k těm dotazům, nejdřív jsem chtěl teda popřát k vašemu úspěšnému soudu nebo tomu osvobození a panu Kapalovi a panu Skálovi přeju, ať to dopadne tak, jak by to mělo dopadnout. No ale chci se zeptat, jestli pan Fico, já jsem tu politiku předtím tolik nesledoval, jestli si jako nevykopal jámu pro sebe s těma lidma, který kolem sebe měl a pak do ní tak jako trošku nespad. To je takový dotaz a pak mám takovou poznámku k tomu, že jste mě to pak vyfouk, pane Kapale, s tím panem Pavlem, že je jako hezčí, tak já si myslím, že lidi prostě chtěli hezký známky na poštu, tak prostě si... Až je budou olizovat, že jo? No, správně. Ale to je to zlepšení. Celý žel dozadu. Tak, to je vše. Tak dobrý, děkujeme. Poslouchejte odpověď od pana Marčeka. Rádiu, já jsem se teraz tak zasvěl, že prostě poradte mi, teda povedzte mi, prosím, ta jako dělá ta otázka, ta důležitá. Jestli si pan Robert Fico nevykopal jámu tím, jaký lidi si tam k sobě vzal a potom do ní sám nespad právě proto, jak se zachovali. Měl zřejmě pan posluchač na mysli Pellegriniho. No, je to jasné. Ďakujem pekne za pomoc a na to som ale pred chvíľočkou odpovedal.
ten Robo Fico vychovával z jedného mladého perspektívneho, dajme tomu politického učňa, človeka na svoju úroveň podľa svojich predstav, a potom prišiel deň D, hodina H, a ten človek sa zmenil. Postupne, nie hneď. On sa postupne menil a dnes je z neho liberál jak vyšitý a ešte aj má nemá celkom rád ženy. Tak som to povedal slušne. Takže rozumiete, to je jaký šok to musel byť pre toho Roberta Fica, keď zrazu tu máme politika, ktorý mal krásne jamky, ženy boli zamilované do neho, bol to prototyp muža a zrazu ho vidíte na prechádzke s obříkom a s kamarátom a tak ďalej, a tak ďalej. Jasný, jasný. Skakovali von a potom sa už není čo čudovať, že sa stal z neho liberál jak vyšitý. Áno. Jasný. A ja mu kopať, no však to je to, čo som pred chvíľou hovoril, môžem si vybrať 20 ľudí, ktorých si budem považovať za kámen, ktorý sa nedá rozbiť, rozlomiť, a prejde po roka a sú z nich handry. Áno. Tým zase nemôžem hádať všetkých do jedného kutla, ale no tak taká skupinka, však ich tam bolo v parlamente, myslím, Smer mal celkovo nejakých 50 alebo 47 poslancov a 10 mu odišlo. Takže ten plevel odplával, viete, ale ten plevel s tou svojou kampaňou, financiami, krásnymi tváričkami sa zrazu dostal na rebríček víťaznej politickej strany v prieskumoch. A to je to sklamanie, rozumiete, to je horšie, než tu nejde o to, že sklame toho politika, ktorý ho vychovával, vytiahol hore, ale sklamal ľud. Áno. A to je to, čo ja hovorím teraz, že tá republika mňa takisto sklamala, ten Mazurek s tým Uhríkom ako Fica sklamal práve Pellegrini s Rašíma a s týmito ľuďmi, ktorí boli jeho najbližší, chápete? Ale to všetko ho to nezložilo, cez to všetko sa zatiaľ robil a urobil proste stranu, ktorá predbehla Pellegriniho v prieskumoch. Preto, lebo zase opakujem, ten národ nie je až tak hlúpy, ak sa hovorí o ňom. Národ je múdry. Národ proste zbadal, aha, tu nie je niečo v poriadku. Však vyšiel zo Smeru, mal by byť sociálny demokrat. A on je LGBTI demokrat, aký liberálny alebo progresívny. Chápete? Tak tie percenta, ktoré nabral, mu zrazu išli rapidne dole. Ešte není ten rozdiel taký veľký, ale už to, že predtým mal veľký náskok a teraz mu to padlo pod, teda Smer ho predbehol. Áno, to mi říkal pán Záhoranský, že ten Smer je veľmi u voličů preferován. Takže uvidíme, jak ty volby dopadnou, pokud zase nebudou. Podívejte se, jak dopadly volby, minulé volby prezidentské ve Spojených státech, kdy dneska už je bez pochyby jasné, po všem, co jsme se o tom dověděli, že mezi voliči vyhrál Trump, ale do prezidentského křesla se dostal v podstatě dementní Biden. Ano. Protože se tam měl dostat. Tak. A ještě já mám kamarátov těž takisto aj Spojených států amerických, jak v Rusku. A tí mi hovorili, že poslednú noc bola noc zázrakov. Viedol Trump a zrazu o 4% a zrazu o 2,5% vyhral Biden. A že tam dávali rôzne dodávky a vykradali rôzne krabice. Áno, tak tam som povedal. Normálne, verejne. A zase to nikto nikomu nedokázal. Viete, nedopustili to. Tak máme tady, telefonát. Preto sa nechce veriť, že ten generál Pavel... Ale vy máte aspoň dvoch, máte Petra a Pavla, takže jeden... My tam máme, áno. Je možno dobrý, ale to pochybujem. Proste... Pane Marčeku, teďka máme poslední telefonát, protože se nám blíží konec pořadu, takže dobrý večer. No, dobrý večer. Pellegrini moc dobře věděl, co se děje na ministerstvu školství, na ministerstvu financí, jako finanční správě, na ministerstvu obrany a tak dále, když byl pod Ficem. Najednou Ficovi začal Fico vlastně smrdět a založil si stranu.
A najednou ze sebe dělá Pellegrini strašného svatouška. Ale ty čachry, co se tenkrát třeba dělali to, že si Slovenská republika postavila nějaký malý mikrosatelit, tam šlo údajně víc jak 600 milionů eur dokonce tady do tohoto projektu. Dělalo to nějaký soukromý sdružení, SOSA se to jmenuje. A je to někde v Bratislavě na Zámodce a nakonec vypustili sice satelit, ale za několik týdnů nebo měsíců, možná ani to ne, satelit v podstatě se odmlčil a možná i shořel. Takže úplně vyhozený peníze a takových čachrů je tam strašně moc. To je vše, díky za tím, naschle. Děkujeme, naschle. Tak, pane Marčeku, co na to říkáte, na toto? No k tomu asi moc nemám co dodat, lebo toto nepoznám, tento případ. Nevylučujem, že to tak může být, ale k tomu se radši nebudem vyjadrovat. Já taky jsem to neslyšel ještě, slyšel jsem to až teď. Takže, vážení přátelé, pane Marčeku, já vám děkuji, že jste si na mě, na nás, na Svobodné rádio a na naše posluchače udělal čas. Jsem moc rád, že nám to tentokrát vyšlo, že ten Skype už nebyl problematický jako minulé. Tak vám ještě jednou moc rád děkuju. Přeju vám hodně silný nervy, protože vy jste bojovník, který se nevzdá, dokud budete dýchat. Přesně podle Descartesa, Dum spiro spero. A tak vám přeju hodně silný nervy, hodně zdravíčka. A ať se vám v tom vašem boji daří, no a já se zase někdy ozvu a zase si popovídáme. Já vám chcem velmi pěkně poděkovat, pan Kapal, za pozvání do toho štúdia. Za to předcházející se ospravedlňujem, ale jsem velmi rada já, že to takto krásně vyšlo. Ďakujem takisto posluchačům vašeho Slobodného rádia, že počúvali nás a že dávali otázky. A ešte vám špeciálne a vašemu rádiu želám, aby ste vyhrali všetky tie nespravodlivé rozhodnutia, teda aby ste zvrátili tie nespravodlivé rozhodnutia, aby ste boli v plnom rozsahu oslobodení, tak ako sa to mne podarilo. Kež by ste měli pravdu, taky bychom si to přáli. Prvné prianie pre vás. Ďakujeme moc. Dobrú noc. Prajem. Dobrú noc. Tak vážení přátelé, to byl skvělý pan Marček, ako vždycky. Já se s vámi loučím a jenom dávám informaci, že zítra tady od 19 hodin bude ekonom, energetik Vladimír Štěpán, který má další nové informace o tom, co se děje na tomto poli a co se neděje, co by se mělo dít a neděje a co zase by se nemělo dít a děje se. Zkrátka bude tady od 19 hodin odborník na energetiku pan Vladimír Štěpán. To je ode mne ze studia Beta všechno. Já se s vámi loučím, přeji vám příjemný další poslech dnešních pořadů a potom už dobrou noc.